Vítajte pri sledovaní správ z východného Slovenska. Pozrime sa na to, čo sa udialo uplynulý týždeň. Do novej nemocnice v Michalovciach sa investovalo 34 miliónov eur. Prešovčanom pribudlo nové nákupné centrum, ktoré zamestnalo vyše 700 ľudí. Na súťaži Kuchár Zemplína pripravovali mladí talentovaní kuchári cviklu na rôzne spôsoby. Najmodernejšia nemocnica v strednej Európe sa nachádza v Michalovciach. Boli sme pri otvorení. Nemocnica novej generácie v Michalovciach je súčasťou siete nemocníc Svet zdravia. Partner KSK, spoločnosť Svet zdravia, slovo dodržal a v priebehu 2,5 roka postavil novú modernú nemocnicu. Celkové náklady na jej výstavbu dosiahli 34 miliónov eur. Súčasťou nášho prenájmu bol aj záväzok dostávač, kedy rozostávali pavilón, o ktorom sme zistili po veľmi krátkom čase, že je v tak dezolátnom stave a nevyhovuje podmienkam poskytovania modernej a kvalitnej zdravotnej starostlivosti. Počas slávnostného otvorenia nemocnice sa odchádzajúci župan Zdenko Trebuľa potešil, že Košický kraj získava najmodernejšiu všeobecnú nemocnicu v strednej Európe. Nech sa páči, slávnosti môžeme otvoriť nemocnicu novej generácie. Nemocnica v Michalovciach bude ako všeobecná nemocnica poskytovať aj náročnejšiu zdravotnícku starostlivosť. Od urgentného príjmu novej generácie až po centrálne operačné sály na 3. poschodí. Momentálne sa nachádzame v crash roome, alebo tak po slovensky v recepčnej miestnosti, ktorý slúži pre všetkých pacientov privážaných na urgent, ktorí potrebujú neodkladnú zdravotnú starostlivosť, čiže ide o internistického alebo chirurgického pacienta, čiže slúži na zabezpečenie základných životných funkcií a zastabilizovanie pacienta pre ďalšou diagnostikou a pre ďalšou liečbu v prípade prekladu na iné oddelenia. Nemocnica je organizačne rozdelená na tzv. Klástre, čiže zlúčené medicínsky príbuzné odbory. Táto pôrodná izba je pripravená pre budúce mamičky, ktoré keď pri príjme budú ich stav zhodnotený, že môžu ísť na pôrod, tak vlastne prídu do tejto miestnosti a tu budú mať možnosť byť aj s blízkymi príbuznými. Sme na štandardnej izbe, kde môže mať dieťa svoju matku, aby sme nenarušili ten vzťah matka-dieťa. Ak mamička má záujem o takýto pobyt, takže tu slúži pohovka, si to roztiahne a môže sa venovať počas celého dňa aj noci svojmu bábetku. V prípade klástra žena a dieťa ide o zlúčenie pôrodnice, 6. delia neonatológie, gynekológie a pôrodníctva. Nemocnica novej generácie v Michalovciach bude pôsobiť ako onkologické centrum pre východné Slovensko s komplexnou radiodiagnostikou, s počítačovým tomografom, CT-čkom a magnetickou rezonanciou. My máme ambíciu spolupracovať s každou nemocnicou, najmä v našej sieti, teda u nás by mali končiť komplikovanejší pacienti, ktorí vyžadujú náročnejšiu zdravotnú starostlivosť, prípadne typy operačných výkonov alebo typy intervencií, ktoré sa v tých klasických nemocniciach alebo v tých okresných nemocniciach neposkytujú. Veríme teda, že keďže to pacienti k nám budú mať blízko, že tá spolupráca bude dobrá a že sa budeme vedieť postarať o každého pacienta z takto pomerne širokého regiónu dobre. V Michalovciach sú pripravení tak po materiálovej, ako aj po personálnej stránke. S celkovým počtom 440 lôžok, z toho 339 nových plávajúcich vedia prijať aj väčšie množstvo pacientov v akutných situáciách. Pribudlo nám zhruba 20 lekárov, ďalší lekári budú nastupovať, celkovo máme teda 10% náraz personálu. Samozrejme, keď chceme vykonávať väčšie množstvo výkonov, v širšom portfóliu výkonov potrebujeme adekvátne množstvo personálu a sme naozaj veľmi hrdí na to, že personál má
záujem o prácu v tejto nemocnici. Samozrejmosťou sú čiarové kódy na čipe pacienta pre jeho bezpečnosť, centrálna prípravovňa liekov s robotickým automatom či liečivé prostredie s vnútornými záhradami a atriami. Naozaj máme nových špecialistov, hlavne v odbore onkochirurgických, takisto štandardných chirurgických odborov, takisto ortopedických odborov. Ostrá prevádzka nemocnice sa začne v polovici decembra po presťahovaní všetkých pacientov zo starých priestorov. Z Michaloviec pre Východoslovenskú televíziu Nikoleta Ferková. Krstnou mamou nového nákupného centra Eperia v Prešove je Andrea Verešová. Na otváracom večierku predviedla šaty z dielne Borisa Hanečku, v ktorých bola zakomponovaná solivárska čipka. Vyše 700 pracovných príležitostí v Prešove prinieslo nové nákupné centrum Eperia. Dvojpodlážne nákupné centrum na sídlisku Sekčov otvorilo svoje brány Prešovčanom ešte pred Vianocami. Výstavba trvala 2 roky a projekt stál približne 50 miliónov eur. Po otvorení v prvých dňoch očakávame návštevnosť medzi 20 a 30 tisíc ľudí denne a po otvorení myslím si, že tých 10 až 15 tisíc denne bude reálny. Koľko prevádzok sa nachádza v Eperii? Je to okolo 100. Otvorenie novej nákupnej dominanty Prešova prišlo podporiť mnoho slovenských umelcov, ako napríklad juniora Marcel, Mária Čírová, Adam Ďurica, Kandráčovci či Street Dance Academy. Pripravili sme vlastne pre Eperiu krstnú mamu a modnú ikonu, takú múzu, ktorá vdýchne tomuto novému shoppingu taký modný život alebo modnú dušu, je to Andrea Verešová. Vyvrcholením večera bola modná prehliadka Borisa Hanečku, ktorý navrhol šaty pre Eperiu. Predviedla ich krásna Andrea Verešová. Diváci vás dôverne poznajú ako stylistu s vycibreným vkusom. Ponúka podľa vás Eperia širokú paletu možností nákupných príležitostí? Ja si myslím, že áno, pretože cítim tu taký nejaký tep veľkomesta a už je na čase. Takže prečo to všetko nechávam v Bratislave? Vy máte k móde veľmi blízky vzťah. Viete zrelaxovať aj pri nakupovaní alebo sa spoliehate skôr na stylistov? Ja sa priznám, že už nakupujem viac menej z povinnosti. Ja sú to predovšetkým buď nejaké domáce potreby alebo oblečenie pre deti. Ale niekedy výnimočne sa nájde chvíľka, že mám fakt čas a vtedy si môžem nakupovanie užiť. A tých chvíľ je už skoro čím ďalej tým menej a minimálne. Čo hovoríte na nové nákupné centrum Eperia? Nádherné, naozaj očarujúce, ja som veľmi milo prekvapená. Ja už som hovorila, že je to skutočne úrovňou veľmi blízke svetovým metropolám a som veľmi poctená, že tu môžem byť a tuto so Slovákmi a s Prešovčami pokrstiť takéto krásne centrum. Tie šaty sú jedinečne práve tým, že Boris Hanečka ich navrhol pre Eperiu, červené preto, pretože vlastne máme v erbe jahôdky, ktoré sú červené a v podstate je to úžasná farba, podľa mňa reprezentačná a k tomu niečo viac dodať. Čo hovoríte na nové nákupné centrum? Ak by som odpovedala hneď, tak nákupné centrum je fantastické, ale ja sa teším najmä z toho, že bolo otvorené v roku, kedy si mesto Prešov pripomína 770. výročie svojej písomnej zmienky. Mesto Prešov v dejinách nájdete vždy spomínané v súvislosti s obchodnými cestami a k obchodným cestám patrí samozrejme aj obchod, preto sa veľmi teším, že toto obchodné centrum s názvom Eperia je práve v našom meste. Pre Východoslovenskú televíziu Veronika Bozdošová. Diela Ivana Šafránka si môžete obzrieť na vernisáži v Prešovskej galérii. Ivan Nestor Šafránko patrí k najzaujímavejším výtvarným umelcom východného Slovenska druhej polovice 20. storočia. Vo svojej tvorbe sa venuje komornej maľbe, objektom, keramike, smaltom, tapisériám, grafike a monumentálno-dekoratívnym prácam. Od polovice 60. rokov maľuje obrazy, ktoré možno nazvať postkubistické. V rámci východného Slovenska sa stal priekopníkom niektorých aktuálnych výtvarných smerov a techník, ako sú napríklad abstrakcia, asambláž či objekt. Ako prvý na Slovensku uviedol techniku dripping a techniku readymade. Šafránkové diela nie sú individuálne rysy. Jeho tvorba je výrazne expresívna a má vnútornú dynamiku, ktorá sa vyznačuje neustálou zmenou. Ivan Šafránko je za svoje diela ocenený viacerými cenami. V roku 2004 získal cenu Andyho Warhola a v roku 2006 čestné uznanie krajským salónom Šarišskej galérie v Prešove. Práve v nej sa 9. novembra tohto roku uskutočnila vernisáž jeho tvorby s názvom Sloboda gesta, sila farby. Pre Východoslovenskú televíziu Mária Rusnáková.
Gastronomický zážitok sme okúsili na súťaži Kuchár Zemplína, kde sa pripravovala cvikla na rôzne spôsoby. Myšlienka organizovať Kuchára Zemplína vznikla pred 5 rokmi. Na súťaži sa predstavili študenti z troch košických škôl, z usporiadateľskej cirkevnej školy a varili aj dospelí kuchári z hotela na Zemplínskej Šírave. Svoje kuchárske umenie nesúťažne predviedol aj medzinárodne skúsený predseda poroty. Každé stretnutie kuchárov a cukrárov, či už vo svete alebo na domácej pôde, v podstate je ako keby živná pôda pre rozvíjanie talentov, pre seba určenie. Každý z týchto mladých ľudí, ktorí sú za mnou, si vedia nájsť svoje miesto, inšpirovať sa výkonom súťažiaceho odvedľa, možno motivovať, nechať sa motivovať spätnou väzbou od komisára. Aj súťaž Kuchár Zemplína mala svoju nosnú surovinu. Červená repa, ľudovo cvikla, sa musela v rôznych variáciách objaviť na tanieri. My sme sa snažili vlastne postaviť túto súťaž čisto len na teórii tejto suroviny, lebo je ľahko dostupiteľná, vieme sa s ňou vyhrať. Je to jednoduché jedlo, dá sa robiť na rôzne spôsoby, dá sa robiť na sladko, na slano, vieme si z toho robiť nejakú fáž. Takže je to podľa mňa veľmi dobrá kombinácia, čo sa týka tej cvikly. Súťažiaci mali na prípravu jedla 45 minút a pekne naservírovaného predstavili porote. Potom si vypočuli jej hodnotenie. Za mňa, čo sa týka tarie, palec hore. A za výber taniera, palec hore. A za to, že chodíš, pravidelne sa zúčastňuješ, myslím, že aj na budúci rok dojdeš. Tak. A za mňa palec hore. Tak vám pochvala, že postupne krok za krokom. Kuchárom sekundovali domáci žiaci, ktorí spolu so svojimi učiteľmi pripravili nádherné a ešte chutnejšie jedlá zo studenej kuchyne. Pripravovali sme viacero variácií, 3 mesité, 2 prílohy a 1 zeleninová obloha. Používali sme sezónne suroviny, regionálne, pripravili sme králičiu paštetu v cyklovom gabatiku, panenku v špenátovom cestičku a kuraciu terinu z vlaských orechov. Použili sme šipkovú omáčku, tekvicovú omáčku na podotknutie chuti, polenta a zeleninové krupotoje ako príloha a zeleninové obloženie sme sa rozhodli zvoliť papriky, kukuričku a rozmarín. Súčasťou súťaže bol aj 5. ročník jesennej gastronomickej výstavy jedál a cukrárenských výrobkov. Kto sa chcel osviežiť chutnou kávou, stačilo prísť k stánku baristov. Dnes sme prezentovali prípravu kávu vlastne na spôsob latte art, kde vlastne pripravujeme espressa s miešaním speneného mlieka a na základe tohto speneného mlieka robíme rôzne obrázky, napríklad zvierat, kvietinky, štvorlistky, alebo aj za pomoci čokoládového toppingu, kde sme takisto robili rôzne obrázky, špirály a podobne. Domácu spoluorganizátorskú školu dôstojne reprezentoval Dominik, ktorý zbiera úspechy aj na zahraničných súťažiach v Českej republike či v Poľsku. Na tejto súťaži som si pre nás pripravil jahňaciu kotletu s rýžovým čipsom, batatovým pire, marinovanou šitake hubou vo víne a cyklovú penou. Aj na takýchto regionálnych súťažiach sa ukážu talenty, lenže kvalitní kuchári nám odchádzajú do zahraničia a na Slovensku je po nich dopyt. V súčasnosti je doslova, môžem povedať, obrovský nedostatok kuchárov. Ale sú to spôsobené viacerými faktormi. Poprvé to, že mnohí mladí majú značne vysoké nároky na začiatok a po druhé hlavne je to, že zatiaľ gastrosektor nedokáže doceniť dobrého kuchára. V Levoči začali operovať krčové žily inovatívnou metódou Clarivane. Boli sme pri operácii. Jednou z civilizačných chorôb, ktorou trpí veľká časť populácie, sú varixy, tzv. Krčové žily. Vo Všeobecnej nemocnici s poliklinikou v Levoči ich od dnešného dňa operujú novou metódou Clarivane. Som veľmi rád, že môžeme predstaviť túto inovatívnu metódu v liečbe chronické venozne insuficiencie, teda varixov dolných končatín, ktorá prináša pacientom možnosti, že nemusia byť hospitalizovaní, môžu priamo po výkone, ktorý je bezbolestný a rýchly, v podstate sa hneď zaradiť do pracovnej činnosti a nevyžadujú práce neschopnosť. A som taktiež veľmi rád, že patríme medzi prvé nemocnice na Slovensku, ktoré túto metódu zavádzajú. Sú už nejaké dlhodobé výsledky?
Zatiaľ zo zahraničia, čo máme informácie, tak v dlhodobých výsledkoch sa úspešnosť tejto metódy pohybuje v rozmedzi od 96 až 98%. Za posledné obdobie v rámci endovaskulárnej liečby toto patrí medzi najnovšie a najinovatívnejšie metódy v súčasnosti. Priamo pri prvom zákroku sme boli aj s kamerou. Ako zákrok prebiehal? Samotný výkon prebieha zavedením katetra do vnútra žily, ktorý znútra mechanicko-chemicky deštruuje samotnú žilu. Následne samotný výkon trvá asi nejakých 15-20 minút. Pacient je nutený po výkone okamžite chodiť. Výhoda je tá, že môže ísť na druhý, ale to ani musí ísť na druhý deň do práce. Sú nejaké aj nevýhody? Jediná nevýhoda je asi tá, že je to finančná nevýhoda. Táto metóda je doplatková metóda, takže pacient si musí doplácať. Čom oproti iným metódám sú výhody? Je to jedna z najmodernejších metód, ide o tzv. Mechanicko-chemické poškodenie žily, kedy pacient je robený bez aj lokálnej anestézie, nepodstupuje celkovú anestézu. Oproti klasickej chirurgickej metóde ide o metódu, ktorá neinvalidizuje pacienta, pacient nie je nutený byť doma, nie sú tie pooperačné komplikácie ako vznik hematomov, zápalov operačných rán a tak ďalej. Pre koho každého odporúčate túto operáciu, alebo sú nejakí pacienti, pre koho nie je vhodná? Prakticky táto metodika je vhodná pre každého pacienta, ktorý trpí chronickou venoznou insuficienciou, potvrdenou ultrazvukovo, nejaké obmedzenia, možno veľkosť žily, ktorá vlastne je limitujúcim faktorom toho, či sa môže deštruovať tá žila alebo nie, ale nejaké také výrazné obmedzenia nie sú. Pár minút po operácii pacientka už chodila. Aké boli jej pocity? Operácia prebehla veľmi dobre. Cítila som len tak, aké by ma uštipla včielka a žiadne bolesti ani po operácii, teraz keď už stojím, začala som hneď chodiť. Povedala by som, že je to vynikajúce. Pre Východoslovenskú televíziu Diana Gábriková. Aj technika vie byť zábavná. Šikovní študenti v Spišskej Novej Vsi vytvorili projekty plné predstav a nápadov pre ich budúce podnikanie. Svet patrí mladým a budúcnosť tiež. Práve mladšia generácia vie prekvapiť svojimi nápadmi. Keď sme na Slovensko priniesli technologické centrum pred rokom a myšlienka vznikla pred 3 rokmi, tak sme uvažovali nad tým, že by sme niečo urobili aj v oblasti inovácií, lebo myslíme si a sme presvedčení a máme skúsenosť, že inovácie posúvajú svet. A Slovensko bude potrebovať do budúcna mať nie priemysel výrobný, ale priemysel s vyššou pridanou hodnotou. A kto to bude tvoriť? No deti. Tak ich chceme naučiť byť trošku podnikateľmi, rozmýšľať inak, nevzdať sa, ísť za svojimi nápadmi a trošku sa aj možno zabaviť takou užitočnou formou. Nápady majú na Spiši zelenú. O tom sa minulého roku presvedčili študenti, ktorí prišli, vymysleli a nakoniec zrealizovali svoje vízie. Sme vymysleli Charge Lamp. Charge Lamp je to drevená dizajnová lampa, ktorá nám umožňuje nabíjať smartfón. Akože bolo to merené na kaviárne. Čiže primárne je to, prídem do kaviárne, pijem kávu a nabíjam si smartfón. Ujal sa tento nápad? Momentálne sme v tom štádiu, že sa ho snažíme dostať do kaviárne, tu v Spišskej Novej Vsi alebo aj no, v okolí. A ešte ho nemáme nikde odskúšaný, ale snažíme sa, aby sa dostal niekde. Okrem dizajnovej lampy upútala súprava oblečenia, nafukovací člnostan či flexbox. Čo tebe dal tento seminár minulého roku? Tak dal mi predovšetkým veľké know-how, ako začať rozbiehať nejaké projekty a rozbiehať veci. Naučila som sa, ako urobiť základný business model, business kalkulačka, ako vyrátať, že príjmy, náklady a podobne. Musím povedať, že nám dal veľa. Akože čo sa týka vedomosti, sme akože komunikovali s firmami, ktoré nám pomáhali to vyrábať a tak. Čiže sme riešili aj zmluvy a také právne veci, čo nás tak akože posunulo ďalej. Keďže ja chcem podnikať, tak je to pre mňa veľmi dobre, že som si už teraz to mohol skúšať. Ani jeden z projektov nezahynul počas cesty, takže každý jeden z tých projektov pokračuje ďalej. Majú rôzne štádium vyzretosti toho projektu, takže ja verím tomu, že niekoľko z nich sa chytí a bude z toho možno nejaký reálny biznis študentov zo Spišskej Novej Vsi. 15. novembra sa opäť stretla stovka študentov, aby spoločne započali druhý ročník grantového programu Innoveum. Sme vlastne vymysleli takú vodu, ktorá obsahuje kyslík, je obohatená o kyslík a vlastne ten kyslík veľmi prospieva ľuďom, hlavne keď sú napríklad športovci alebo študenti, tak vlastne im okysličuje mozog a tým pádom sa vedia lepšie sústrediť na ich a zlepšiť ich výkon. To ako docielite všetko toto, čo máte naplánované? Tak ešte nevieme, ale
zistíme to určite časom. Tak je to celkom komplikované, keďže náš prvotný nápad bol, aby sme vymysleli niečo na spôsob USBčka. A teraz sme to premysleli do takej formy, že by to bola ako keby nejaká digitálno-virtuálna peňaženka, ktorá by zabezpečila celkový ten aj presun tých dát, aj zabezpečenie peňazí a kart a pre prípad straty by sa dalo to spojiť aj s mobilom, aj s inteligentnou domácnosťou kľudne. Áno. A taktiež by to vedelo nahradiť aj kľúče. V podstate miesto klasických zámkov by sme vyvinuli nejakú plochu, nejaký čip a proste stačilo by sebe odpipnúť. Študenti majú niekoľko mesiacov na spracovanie predstav. Na tých, ktorým sa podarí dotiahnuť svoj projekt do konca, čaká ďalšia realizácia v spolupráci firiem. A potom možno podnikateľská činnosť. Viete o niečom, čo sa okolo vás deje? Nie je vám to ľahostajné a chcete, aby o tom vedeli aj ostatní? Tak neváhajte, kontaktujte našu televíziu a my to pôjdeme natočiť. Sme tu, aby sme vám poskytli objektívne správy z celého východného Slovenska. Pošlite nám tipy a námety na studio@východoslovenska.tv. Prešovský futbalový zväz vybral najlepšiu futbalovú jedenástku za rok 2017. Bola vyberaná zo 7 klubov. Oblastný futbalový zväz Prešova vyhlásil po 16. krát najlepšiu futbalovú jedenástku roka 2017. Víťazom ankety sa stal Pavel Majerník z Nemcoviec. Do ideálnej zostavy 3B 6. ligy sa dostali hráči zo 7 klubov. Najviac ocenených futbalistov mal v ankete FK Roškovany. Najlepšiu jedenástku vyberali tréneri všetkých tímov v rámci tejto súťaže. Inú formu neviem nájsť ako takú, ako doposiaľ, že vyhodnotia to tréneri. A či už to robia čestne, ale musíme to akceptovať. A myslím, že sa fakt dostali tí najlepší, si to chlapci zaslúžili. Ocenení boli aj štyria najlepší obrancovia: Peter Baran zo Záborského, Peter Háborák zo Šarišských Draviec, Zoran Ševčovič z Torisy a Marek Ambrózy z Hermanoviec. Medzi štvoricu najlepších záložníkov sa dostali Marek Pavúk z Nemcoviec, Miroslav Janic z Roškovan, Richard Grajcar z týmu TE Slovan Pečovská Nová Ves a Radovan Jurčišin z TE Družstevník Hermanovce. V kategórii útočníkov triumfovali Tomáš Kravec z Roškovan a Pavol Majerník z Nemcoviec, ktorý zároveň získal od všetkých trénerov najviac hlasov a stal sa absolútnym víťazom. Prekvapilo ma to. Nevedel som, že sa zúčastním tejto 11. roka, že tu budem toľko počet hlasmi, ako koľko som mal a že to vyhrám už vôbec nie. Veľmi som bol z toho prekvapený a neviem, prečo som dostal toľko hlasov. Čo by som chcel teraz v najbližšej dobe dosiahnuť, je postup s Nemcovciami do 5. ligy, lebo o to si sa snaží celé mužstvo. Niektoré zápasy nám nevyšli a pre mňa asi futbol je vec, ktorá ma baví, teší a futbol je asi všetko. Máš na konte 11 gólov, je nejaký zálusk na tú korunu kráľa strelcov? Ako mám každý rok, ale vždy mi utečie, takže prídu také zápasy, že sú 3-4 zápasy, kde nemôžete dať gól a on dá, vy nedáte a utečie vám 4-5 gólov a to sa ťažko doháňa. Post najlepšieho brankára 6. ligy oblastného futbalového zväzu v Prešove obhájil po minulom roku aj tento raz Šimon Smetanka z Roškovan. Teší ma to, ale asi vás ma teší to, že sú s Roškovom viacerí chlapci tu, ktorí si to zaslúžili takisto. Lebo tretí rok sa pohybujeme v tej súťaži a stále sa bijeme o popredné miesta, čiže je to zaslúžené, že sú tu viacerí. To nie ma prekvapilo, nečakal som ho. A znamená pre mňa dosť, chcel by som ho aj obhájiť možno v budúcnosti, budem sa snažiť, aby som podával opäť dobré výkony aj v ďalších sezónach. Najlepším rozhodcom v 6. lige sa stal poprvýkrát Štefan Cisko. Na slávnosti sa vyhlasoval aj gól roka 2017. Jeho autorom bol Adam Kojnok z Vyšnej Šebastovej. Súčasťou slávnostného vyhlasovania bol kultúrny program, v ktorom vystúpili tanečníci, prítomných pobavila ľudová rozprávačka a prišli aj speváci z Ukrajiny. Gala večer sa konal v reštaurácii Mladosť v Prešove. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Na svoje si prišli aj fanúšikovia hokeja. V zápase zvíťazila domáca Spišská Nová Ves proti Skalici až o 3 góly. Po kolísavých výsledkoch a sérii zápasov bez víťazstiev Spišiaci nastúpili do stretnutia veľmi dobre. 58 sekúnd im stačilo na otvorenie skóre Giľákom. V prvej tretine hrali domáci koncentrovane, dobre bránili a z hernej pohody ich nevyrušil ani vyrovnávajúci gól Horváta. Lebo na začiatku druhej tretiny Hvíľa a po ňom Naď dostali opäť Spišiakov do vedenia 3-1. Skalica sa škápikom vrátila do zápasu, no znova sa Novovešťania Olejníkom
Kopcom a Chmeľom dostali do vedenia 5-2. Po dvoch tretinách 5 strelených gólov a len 2 inkasované potešili najvernejších fanúšikov v hľadisku. V tretej tretine už domáci pozorne kontrolovali hru a znova ich zdobila dobrá hra v defenzíve. V 43. minúte Paločka zvýšil na 6-2, ale posledné slovo mali hostia, keď tvrdou strelou korigoval konečný výsledok Vaškovič. Proti nevyspytateľnému súperovi tak Spišská Nová Ves prehľadom zvíťazila 6-3 a do tabuľky si pripísala ďalšie víťazstvo. Po 23 odohraných zápasoch sú Novovešťania na solídnom 7. mieste a v najbližšom kole sa predstavia v Dubnici. No, zápas bol pekný, určite sme spokojní s troma bodmi, ktoré nám bolo už treba ako sol, pretože v posledných zápasoch nám niektoré body ušli dokonca v posledných sekundách. A dnes sa potvrdilo to, že dokážeme hrať s každým superom, keď si vezmeme k srdcu to, čo nám povie tréner a dodržujeme systém a sme ochotní obetovať sa a dať do toho celé hokejové srdce. Myslím si, že môžeme byť spokojní aj s predajenou hrou, aj s výsledkom. Dôležité bolo, že sme zlepšili našu obranu. Myslím, že všetci hráči dnes si plnili svoje obranné úlohy tak, ako mali. Boli sme efektívni v koncovke, takže to rozhodlo o našom víťazstve. Tak samozrejme, že každé víťazstvo nás povzbudí a poteší. Dôležité, aby sme sa neuspokojili, aby sme ďalej pokračovali v takejto hre. Lebo mali sme takisto niekoľko dobrých zápasov, či už doma s Prešovom, s Michalovcami, so Skalicou, ale potom prišli nejaké zaváhania, takže bolo by dobré, aby sme sa od toho odrazili a aby takéto výkony pokračovali aj ďalej. Vášeň pre stolný tenis potvrdili mladí študenti stredných škôl na okresných majstrovstvách v Spišskej Novej Vsi. 21. novembra odohrali zápasy študentky stredných škôl. Spomedzi 8 prihlásených družstiev mali najväčšiu nádej na víťazstvo gymnazistky zo Školskej ulice. Vy ste favoritky tohto turnaja, čím to je? No, trénujeme často. Dievčatá sa stolnému tenisu venujú aj na ligovej úrovni, niektoré už 8 rokov. Priviedol ma k tomu môj ujo a hneď ma to začalo baviť tá raketa, keď som bola malá, len tak spoza stola som vykukovala a začalo ma to baviť, no. Je to dosť výbušný šport, veľa ľudí ho podceňuje. Hlavne tam treba skombinovať pohyb nôh aj ruk a hlavne rozmýšľať pri tom. Študentky odohrali jednu štvorhru a dve dvojhry. Systém hry sa nezmenil. Hrá sa v skupinách, každý s každým. Potom do finále postupujú prví dvaja o prvé, druhé, tretie, štvrté miesto a ďalší o piaté, šieste. Keďže u nás školské športové súťaže sú bodované do šiestého miesta. Gymnazistkám sa darilo vo všetkých zápasoch, ktoré s prehľadom vyhrali. Následne sa vo finále stretli so študentkami Technickej akadémie, ktoré prešli základnou časťou turnaja taktiež bez straty, čo je len jedného zápasu. No v rozhodujúcom súboji na gymnazistky nestačili a podľahli im 4-0 na sety. Tretie miesto obsadili študentky hotelovej akadémie. V stredu odohrali zápasy za zelenými stolmi pre zmenu študenti stredných škôl, pričom favorizovaným tímom boli minuloroční víťazi z Technickej akadémie. Naši chlapci majú za sebou prvú časť, vyhrali obidva zápasy po 4-0, takže vyzerá to tak, že aj v tomto roku by sme mali byť akože prvý. Prednosťou mužstva bola jeho silná zostava a zastúpenie ligových hráčov. Spomedzi 10 prihlásených družstiev disponoval rovnakou výhodou aj tým z Krompašského gymnázia. Zatiaľ sme vyhrali všetko, nepustili sme ani jeden zápas, takže darí sa nám veľmi dobre. Myslím si, že sme tu jedno z najsilnejších družstiev. Máme tu iba konkurenciu, povedal by som, Technická akadémia. Oba týmy postúpili do finále bez straty čo je len jedného setu. Súboj Technickej akadémie a Gymnázia Krompachy nakoniec skončil výsledkom 4-1 v prospech domácich. Tretie miesto obsadili študenti Strednej odbornej školy Drevárskej. Víťazi okresných majstrovstiev postupujú na krajskú úroveň súťaže, ktorá sa bude konať na budúci rok počas jarných mesiacov v Košiciach. Pre dnešok to je odo mňa všetko. Teším sa na vás na budúce.